Inscenáciu Na podory se skutočného príbehu Českej republiky o romskom dievčatku Natálke a jej rodine do domu, ktorý hodili neonacisti zápalné flaše, uviedli pre širokú verejnosť v Slovenskom národnom divadle. Jeho súčasťou bola diskusia, zúčastnila sa na nej aj ministerka spravodlivosti Lucia Žitňanská. Podľa mňa bola tá hra šokujúca a ja som sa v jednom momente zlákla. Je to v niečom veľmi autentické, keď sa rozpráva. Mama rozpráva o svojom dieťati, ktoré trpí, je to veľmi autentické. Odborné krytie projektu poskytol sociológ a prognostik Fedor Gál, ktorý zostal aj konzultantom inscenácie. Ide o rekonštrukciu súdneho procesu s neonacistami a aj s matkou malej Natálky, ktorá utrpela popáleniny na 80% tela. Predstavenie má upozorniť na znaky a prejavy extrémizmu a hraničné konanie. Tento projekt nebol určený od začiatku pre širokú verejnosť, ale tým, že vznikli všelijaké šumy, tak sme sa rozhodli zahrať Natálku trikrát v Modrom salóne v Národnom divadle, aby tí ľudia, ktorí majú problémy, nech si to prídu pozrieť. Som mala stretnutie aj s zástupkyňou Facebooku pre Strednú Európu. Idú robiť aj také školenia, ako treba nahlasovať tieto veci. Na polícii vzniká osobitná jednotka, ktorá bude sledovať špeciálne aj sociálne médiá, aby to dokázali zachytávať. Účinná je kontradiskusia. Projekt Natálka pokračuje aj vo svojich predstaveniach pre stredné školy. Najbližšie si toto dokumentárne divadlo môžu pozrieť žiaci na ďalších stredných školách v zriadovateľskej pôsobnosti BSK. Ešte budú dve reprízy vlastne pre verejnosť. Treba si to jednoducho na webe Slovenského národného divadla nájsť a treba prísť. A sami ste videli, že tu nebola ani jedna tisícina pochybnosti, ani tisícina sekundy, že by niekto debatoval o tom, čo znamená kríž a čo znamená panenka Mária, lebo toto bola hra o horiacom decku a strachu matky o extrémistoch, tak jak sme hovorili, keď sme tam v Petržalke stáli priamo pri tej škole. Pre TV Vega, Vivian Šuška.